Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Po Ficovi útok na ďalšieho európskeho lídra. Bola napadnutá dánska prepremiérka. Útok na ďalšieho európskeho sociálneho demokrata. Dánska premiérka a predsedníčka tamojších sociálnych demokratov Met Frederiksenová bola v piatok napadnutá na ulici v Kodani. Útočník, ktorý ju mal začať byť v piatok večer priamo v centre Kodane, bol následne zatknutý. Dánska premiérka Met Frederiksenová bola na námestí Kultorvet v centre Kodane napadnutá mužom dva dny predtým, ako budú dáni voliť v eurovoľbách, ktoré sa v krajine konajú 9. júna, pričom motív útočníka zatiaľ nie je jasný. Úrad premiérky podľa televízie Sky News bez ďalších podrobností uviedol, že Frederiksenová bola v piatok večer zbytá na námestí Kultorvet v Kodani mužom, ktorý bol následne zatknutý. Premiérka je týmto incidentom šokovaná, doplnil. Agentúra Reuters potom dodáva, že podľa jedného z miestných obyvateľov Frederiksenová po útoku odišla po svojich a nemala žiadne vonkajšie známky zranenia. Vyzerala trochu vystresované, povedal agentúre Reuters Soren Kiergaard, ktorý na námestí pracuje ako barista, s tým, že premiérku po napadnutí odviedla jej ochranka. Atentát na Fica bol začiatkom. Server Politico v súvislosti s útokom pripomína, že sa počas kampane do tohtoročných eurovolieb rozhorelo násilie voči politikom v mnohých európskych krajinách. Pripomína najmä atentát na slovenského premiéra Roberta Fica či na sociálno-demokratického poslanca Matiaza Ecka, ktorý bol cieľom fyzického útoku počas svojej kampane v Nemecku. V útorok bol tiež v nemeckom Menhajme na juhozápade Nemecka pobodaný nožom kandidát Alternatívy pre Nemecko, AFD Heinrich Koch. Stalo sa tak len niekoľko dní potom, čo bol v rovnakom nemeckom meste 25 ročným migrantom z Afganistanu spáchaný útok na účastníkov akcie Hnutia Pak z Európa. Počas útoku migranta bolo nožom zranených 6 ľudí, vrátane aktivistu a politika Michaela Stirzenbergera a 29 ročného policajta, ktorý v nedeľu zraneniam podľahol.